Dobrý deň. Dovolte, aby som sa predstavila. Moje meno je Barbora Suraniová a som z týmu Slovak Diamond Group. Sme z fakulty elektrotechniky a informatiky z ústavu elektroniky a fotoniky. A chcela by som vám predstaviť našu smart čističku odpadových vôd. Každý vieme, že voda je pre nás veľmi dôležitá a preto je taká cenná. Najväčším problémom tejto doby je, že sa neustále znečisťuje a čím ďalej, tým viac. Vo vode sa nachádzajú rôzne nečistoty a okrem nich sa tam ešte nachádzajú aj malé koncentrácie liečiv, antibiotík, rezistívnych baktérií, ktoré klasické čistiare nedokážu vyčistiť. My vám ponúkame systém, ktorý dokáže tieto nečistoty vyčistiť bez použitia chémie. Toto zariadenie sa dá aplikovať do akvárií. Tento systém sa dá použiť do akvárií, bazénovej techniky, domácnosti, takisto do nemocníc a priemyslu. Ďalšou možnosťou využitia tohto zariadenia je monitoring vôd, pretože toto zariadenie obsahuje aj sondy na meranie pH, oxidačno-redukčného potenciálu, vodivosti, slanosti a rozpusteného kyslíka. Riešenie je unikátne v použití diamantových elektród, ktoré sú mechanicky stabilné a chemicky odolné. Nezanášajú sa, nekorodujú a vydržia dlhodobú prevádzku. Produkt rieši problém merania a čistenia odpadových vôd. A my vlastne týmto zariadením dokážeme riadiť tieto borom dopované diamanty a vieme toto zariadenie riadiť a nastavovať pomocou Bluetooth technológie cez jednoduchú aplikáciu. Takisto má v sebe aj senzor na meranie vlhkosti a teploty vzduchu. A všetky namerané údaje sa nám ukladajú do SD karty, ktorá je plne dostupná cez internet. Pri kritických hodnotách, ako je napríklad vysoká teplota alebo vysoká hladina vody, sa nám odošle upozornenie pomocou SMS správy. Čo sa týka čistenia, má tri možnosti čistenia. Prvé je manuálne čistenie, druhé je čistenie pomocou farebného senzora a tretie je čistenie pomocou sondy na meranie oxidačno-redukčného potenciálu. V tejto tabulke môžete vidieť, že naše zariadenie v porovnaní s koloidným striebrom a použitím chlorom má všetky pozitíva, ako napríklad je zdravotne nezávadné, je to bezúdržbový systém, odstraňuje liečiva, pesticídy a drogy a takisto odstraňuje aj rezistívne baktérie. My vám ponúkame plne automatizovaný bezúdržbový systém na meranie a čistenie znečistenej vody a takisto aj funkčný prototyp s možnosťou sériovej výroby. Čo zase my hľadáme, je investora na financovanie produktu a výroby systému. Pokiaľ máte nejaké otázky, radi vás primítame v našom stánku, kde môžete si pozrieť náš prototyp zariadenia a so simuláciou čistenia. Ďakujem za pozornosť.